Spojené štáty stanovili Ukrajine a Rusku jasný termín. Vojnu majú ukončiť do júna tohto roka. Vo vyhlásení zverejnenom v sobotu to oznámil ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský. Američania navrhujú, aby strany ukončili vojnu do začiatku tohto leta a pravdepodobne budú na strany vyvíjať tlak presne podľa tohto harmonogramu, uviedol Zelenský. Hovoria, že chcú všetko stihnúť do júna a pre ukončenie vojny urobia všetko. Chcú jasný harmonogram všetkých udalostí, pokračoval. Washington okrem toho poprvýkrát navrhol usporiadať nové kolo mierových rokovaní v Spojených štátoch, pravdepodobne v Miami. Potvrdili sme našu účasť, doplnil ukrajinský prezident. Administratíva amerického prezidenta Donalda Trumpa vyvíja intenzívny tlak na Moskvu aj Kyjev, aby ukončili takmer štvorročný konflikt. Nedávno sprostredkovala rozhovory medzi oboma stranami v Abu Zabí, no zatiaľ nedosiahla kompromis ohľadom územných nárokov. Najnovšie vyhlásenia prišli po ukončení trojstranných rokovaní v metropole Spojených arabských emirátov. Tie podľa agentúry AP nepriniesli žiaden dôležitý prelom, nakoľko obe bojujúce strany trvajú na svojich požiadavkách. Rusko, ktoré kontroluje približne 20% územia Ukrajiny, nalieha na plnú kontrolu nad východnou Doneckou oblasťou. Kyjev takúto podmienku opakovane odmieta. Ukrajina tvrdí, že nepodpíše dohodu, ktorá by Rusko neodradila od opätovnej invázie. Obom stranám sa tiež nepodarilo dosiahnuť spoločnú dohodu v otázke kontroly nad Záporožskou jadrovou elektrárňou. Zelenský opakovane vyjadril frustráciu z toho, že sa od Ukrajiny žiada, aby urobila neprimerané kompromisy. Vo svojich vyjadreniach ukrajinský líder povedal, že nebude tolerovať, aby Washington a Moskva uzatvárali dohody za chrbtom Kyjeva, najmä ak sa týkajú ukrajinskej suverenity. Ukrajinský vojenský expert Dmytro Snehyrev je ešte skeptickejší. Podľa neho rokovania v Abu Zabí priniesli pozitívne výsledky akurát v humanitárnych otázkach. Na základe výsledkov rokovaní môžeme konštatovať, že opäť boli prijaté pozitívne rozhodnutia výlučne v humanitárnej oblasti. Konkrétne ide o výmenu vojnových zajatcov a výmenu tiel padlých. A to je všetko, uviedol Snehyrev. Expert tvrdí, že rokovania nepriniesli žiadny prelom, preto neočakáva ukončenie vojny v priebehu tohto roka. Ukrajinský prezident povedal, že ukrajinská delegácia pracuje na tom, aby sa vojna skončila v roku 2027. To znamená, že v súčasnosti neexistujú žiadne krátkodobé vyhliadky na ukončenie vojny v roku 2026, skonštatoval. Medzitým ruský minister zahraničných vecí Sergej Lavrov vyhlásil, že Spojené štáty pod vedením Donalda Trumpa sa v skutočnosti napriek vyhláseniam nevzdali politiky vyvíjania tlaku na Rusko. Poukázal v tejto súvislosti napríklad na americké sankcie voči ruským ropným gigantom Lukoil a Rosneft. V praxi sa však deje opak. Ukladajú sa nové sankcie, v medzinárodných vodách sa organizujú útoky na tankery. India a ďalší partneri sú odrádzaní od nákupu cenovo dostupnej ruskej energie, vyhlásil šéf ruskej diplomacie v rozhovore pre televíziu TV BRICS. Lavrov dodal, že činy Trumpovej administratívy sa napriek retorike jej predstaviteľov v zásade nelíšia od krokov, ktoré podnikala vo vzťahu k Rusku vláda bývalého amerického prezidenta Joea Bidena. USA uvalili sankcie na Rosneft a Lukoil v októbri minulého roka. Washington to vtedy odôvodnil neochotou Putina ukončiť vojnu na Ukrajine. Americký minister financií Scott Bessent vyhlásil, že nové sankcie USA proti Rusku budú závisieť od výsledku mierových rokovaní. Predstavitelia Kremľa opakujú, že pre Rusko je dohoda z USA z Aliašky zásadná. Moskva si ju interpretuje tak, že Rusko získa kontrolu nad celým Donbasom, zatiaľ čo sa zmrazí frontová línia na východe a juhu Ukrajiny.